Ja som Michal Bartek a chcem vám prenechať moje poznatky a skúsenosti a ukážem, ako funguje fotografia na kinofilm. Každý z nás má fotoaparát v mobile, iba nasmerujeme a odfotíme. Ale ako to všetko teda začalo? Môžeme si povedať, že rozpoznávame dva typy fotoaparátov, a to je digitálny a analogový. Digitálny vám zachytí fotku na nejaký priestor, na nejaké úložisko, a analogový vám zachytí fotografiu na hmatateľný materiál, teda film. Je dobre sa ohliadnúť do minulosti a povedať si, ako to všetko začalo. Fotografia vznikla veľmi náhodne, keď zistili, že kovový pliešok zareagoval so svetlom a zistili, že svetlo sa dá tak zachytiť. To sa nazýva osvit. Fotografia sa skladá zo slov foto a grafia, teda svetlo nám kreslí fotku. Základom každej fotografie je film, alebo inak nazývaný negatív. Film aj digitálny senzor fungujú rovnako na princípe osvitu. Film je pás plastu, ktorý má na povrchu vrstvu inak nazývanú halogenid striebra. Tento materiál sa vypáli, ak nám dopadne svetlo a ostane len priehľadná časť. Tam, kam svetlo nedopadne, ostane nepriehľadná časť. Svetlo je teda čierne a tiene sú biele, preto sa fotka nazýva negatívna. Digitál na rozdiel od analógu fotku zachytáva priamo a fotka vznikne pozitívna. Ak sa vrátime k filmu, tak každý film má vlastnosť nazývanú ISO. Čím vyššie ISO zvolíme, tým je film citlivejší na svetlo, takže stačí menej času na to, aby povrch zareagoval so svetlom. Vedlejší efekt je zrno. Čím vyššie ISO, tým viac zrna naberieme. Ak si chcete zakúpiť film, tak vždy vyberáte podľa hodnoty ISO. 100 ISO je vhodné na slnečnú dovolenku a naopak ISO 800 je vhodné do tmavého decembra. Pre kvalitný a veľký výber filmu odporúčam e-shop minule.sk. Ponúkajú množstvo typov a značiek filmov. Ja som si pre toto video zvolil film Ilford HP5+, ktorý je vhodný do rôznych prostredí. Pojem expozícia je čas a intenzita potrebná na osvit filmu. Na film musí dopadnúť svetlo za určitý čas, určitou intenzitou. Ak svetla bude príliš, fotka bude preexponovaná a ak na film dopadne málo svetla, fotka bude podexponovaná, respektíve tmavá. Aby sme tomu predišli, poznáme expozičný trojuholník. V ňom sa nachádzajú tri hodnoty: ISO, vlastnosť filmu, clona, ktorou regulujeme intenzitu svetla, a uzávierka, ktorou regulujeme čas svetla. V expozícii sa ešte vrátime. Telo je časť, respektíve fotoaparát, v ktorom sa nachádza primárne uzavierka, spúšť, koliesko času a bajonet. Bajonet je mechanizmus, do ktorého sa vloží objektív. Objektívy majú tzv. Mounty a každý pasuje len do určitého modelu tela. Objektív zacvakne a vtedy máme kompletný fotoaparát. A ako teda tento celok funguje? V tele máme spomínanú uzávierku. Tá slúži na zastavenie svetla. Uzávierka sa pri fotení otvorí na určitú dobu a svetlo dopadne na film. Pri uzávierke nám poslúži expozičný čas, ktorý nastavujeme kolieskom. Máme tam čísla ako 1/500, 2 alebo B. Nastavenie expozičného času v skratke znamená, na akú dlhú dobu sa otvorí uzávierka. Čím vyšší čas, tým viac svetla a pohybu sa zachytí. Ak nastavíme 1/500, tak sa uzávierka otvorí na 1/500 sekundy, takže na malý okamih. Ak by sme uzávierku nastavili na 2, tak na film bude pôsobiť svetlo celé 2 sekundy. B je funkcia uzávierky, ktorá bude otvorená dovtedy, dokým nepustíme spúšť. Hneď ako nám vznikne fotografia a nastavíme čas opätovným otáčaním, tak sa film posunie na čisté políčko. Dierky na filme a ozubené kolieska zaručia posúvanie. Na fotoaparáte je aj systém samospúšte, expozimeter, sánky, systém navíjania a poistka filmu, spolu s mountom na statív. Poznáme 4 typy tela fotoaparátov.
Dvojoká zrkadlovka má 2 objektívy, cez jeden sa pozeráme spolu so zrkadlom a druhý fotí. Jednooká zrkadlovka, ktorá má jeden objektív a zrkadlá. Pozeráme sa pomocou zrkadiel cez rovnaký objektív, ktorý aj fotí. Digitálne fotoaparáty sú tzv. Bezzrkadlovky, ktoré majú displej miesto zrkadiel. A fotoaparát s hľadáčikom je to len otvor, ktorý nemá žiaden súvis s objektívom. Kijov, ktorý tu mám, je fotoaparát s hľadáčikom, takže posledný typ. Ak si chcete kúpiť fotoaparát, je dobré, aby fungovala uzavierka. Moc na výbere tela nezáleží, pretože každé funguje na rovnakom princípe. Na spomínanom e-shope minule.sk si môžete zakúpiť rôzne typy analogových fotoaparátov. Prešli sme na celok objektív. Optické členy sú spojky a rozptýlky, ktoré sú uložené tak, aby sa vonkajšie svetlo premietlo priamo na film. S tým súvisí aj tzv. Ohnisková vzdialenosť. Ohnisková vzdialenosť je jav, pri ktorom sa svetlo, ktoré prechádza cez šošovku, láme a prevracia sa tak obraz. Najčastejšie sa táto vzdialenosť uvádza v milimetroch. Transfokačným kolieskom alebo zoom kolieskom dokážeme meniť polohu šošovky a podľa toho si vieme vyvodiť úhol zorného poľa. Čím ďalej šošovku presunieme, tým je zorné pole menšie a naopak. Objektívy rozdeľujeme podľa ohniskovej vzdialenosti na širokouhlé, to je 18 až 35 mm, určené na landscape. Šošovky sú oblé a deformujú tak fotku. Štandardné 50-70 mm, určené na portrét, uhol je rovnaký ako pohľad ľudského oka. A 150 mm sú teleskopické, fotky z nich sú veľmi ploché a používajú sa na objektív v diaľke. Objektív Jupiter M8 je prime lens, čo znamená, že sa so šošovkou nedá manipulovať a jeho ohnisková vzdialenosť je pevná. Bod, kde sa spájajú lúče, nazývame ohnisko. Je to bod, kde je obraz najviac ostrý. Pomocou ostriaceho mechanizmu dokážeme posúvať šošovku. Najčastejšie nájdeme ostriace koliesko, ale ja mám objektív, ktorý sa približuje a vzdialuje a podľa toho sa mení ohnisko. Dôležitý pojem je hĺbka ostrosti. Je to úsek, v ktorej je objekt najviac ostrý. Tento úsek ovplyvňuje clona, ohnisková vzdialenosť či veľkosť filmu. Clona. Je to mechanizmus v objektíve zložený z plátkov alebo tzv. Lamiel do určitého tvaru. Ich prekrývanie vytvorí otvor najčastejšie poligónového tvaru. Otváraním a zatváraním redukujeme intenzitu svetla. Na objektíve môžeme nájsť aj čísla zvané stopy. Stopové číslo f delené x je matematický príklad. F je focal length, teda ohnisková vzdialenosť, delené clonové číslo v milimetroch. Výsledok sa rovná priemeru otvoru clony. Ak nastavíme f delené 2, tak pri 50 mm objektíve nám vznikne otvor o priemeru 25 mm. To znamená, že clona je otvorená a preniká veľmi veľa svetla na film a vznikne silný bokeh. Pri čísle f delené 22 na film preniká svetlo len cez otvor, ktorý má priemer 3,1 mm a bokeh je potlačený. Slovo bokeh je vzľad rozmazania, ktorý je ovplyvnený clonou. Čím viac lamiel má clona, tým oblejší bude bokeh. Analogové fotoaparáty nie sú dokonalé a chyby ako swirl bokeh môžeme považovať za charakter, ktoré nové objektívy nikdy nebudú mať. Volá sa to inak kresba objektívu. Ak si kupujete objektív, tak na rozdiel od tela si dajte záležať. Nie vždy, ak je to staré, je to automaticky zlé. Niektorí profesionáli používajú 60 rokov staré objektívy na digitálnych telách. Ak si to zopakujeme, tak všetky tri atribúty, clona, čas a ISO, ovplyvňujú fotografiu. Ak vieme, ako to celé funguje, tak sa môžeme vrátiť k expozícii. Spomínaný expozimeter je nástroj, ktorý vám pomôže zistiť a namerať, akú máme expozíciu, teda svetelné podmienky. Dve hodnoty expozície poznáme a tretiu zistíme. Potom nastavíme fotoaparát podľa zistenej hodnoty. Príklad. Poznáme ISO 100, chceme hĺbku ostrosti, takže si zvolíme otvorenú clonu f delené 2 a čas uzavierky nám expozimeter vypočíta. Hodnotu času nastavíme na fotoaparáte a fotografia bude primerane osvetlená. Každá z hodnôt má vedľajšie efekty. Clona vytvorí bokeh,
Dlhý čas rozmaže pohyb a vysoké ISO vytvára zrno. Treba len dobre chápať, aké vzťahy majú tieto tri hodnoty voči sebe a ako profesionálny fotograf budete môcť rozoznať expozíciu vlastným okom. Kompozícia je bežne používané a aj vo fotografii má svoj význam. Môžeme ju opísať ako uloženie ľudí a objektov na scéne. Kompozícia nám môže vzniknúť prirodzene, alebo si ju nastavíme my. Základ kompozície je mriežka, ktorá rozdeľuje fotku na tretiny. Ak chceme prevahu oblohy, tak obloha bude zakrývať 2/3 fotky. To isté funguje aj vertikálne. Fotku môžeme centrovať, alebo do jedného zo 4 bodov, ktoré nám vznikli, môžeme vložiť hlavný objekt kompozície. Existuje množstvo variácií. Má aj svoje pravidlá, ktoré sa nesmú porušovať. Napríklad ako vyrovnaný horizont, odseknutie dôležitej časti, dotyk, rušivé prvky a iné. Svetelný kontrast je vo fotke najdôležitejší. Ak máme zlý kontrast, celá fotka je sivá a objekty splývajú. Dobrá kompozícia zaručí dobrú fotku. Ale viac ako kompozícia je umelecké vnímanie. Analóg je dobrý v tom, že neodfotíte každú vec, ktorú uvidíte. Jednoducho máte len 36 snímkov, do ktorých chcete vložiť vlastné emócie. Predtým, ako stlačíte spúšť, si dvakrát rozmyslíte, čo chcete fotkou povedať. V ďalšej časti ukážem prácu clony a uzavierky a teóriu budete môcť vidieť v praxi. Každý film má maximálne 36 políčok a na to, aby sme odhalili počet fotiek, nám slúži toto počítadlo. A pri maximálnom počte 36 fotiek film navinieme naspäť do obalu pomocou poistky a navijáku. Ak by sa film vystavil dennému svetlu, tak sa presvietí a všetky fotky sa zničia. Preto ho najprv navinieme a až potom otvoríme kryt. Môžeme ho teda vyvolať a taktiež zdigitalizovať či upravovať v potrebnom softvéri. V poslednom rade si porovnáme analóg a digitál. Mobil alebo digitálny foťák môže všetko robiť automaticky. Ak zvolíte analóg, tak si všetko nastavujete manuálne a pochopíte princíp expozície. Čierno-biely film vás naučí zachytiť kontrast a neplýtvať voľnými snímkami. Ak máte prime lens, čo je u analógu časté, tak vďaka tomu získate schopnosť hľadať dobrú kompozíciu. Pri zväčšení negatívu fotka nestráca kvalitu v takom množstve ako digitál. K tomu je dobrý pocit, keď sa vám fotka podarí a vy ju po pár dňoch prvýkrát uvidíte. Zároveň to budete vy, kto zachová analogovú fotku pre ďalšie generácie. Vďaka vám film nevymizne. Podrobnejšie informácie o fotení na film alebo celkovo o fotení nájdete na mojej web stránke analogovafotka.vz.sk. Technické základy fotografie máte osvojené. Fotografujte každý deň a hlavne experimentujte. Naplno využite teóriu v praxi.